Tak. Klopačka, klopačka. Ideme. To som ja a môj braček. Teraz vám predstavím svoju obec. Obec Reslavice má 2659 obyvateľov. Keďže som tam aj ja, je nás vlastne 2660. V Reslaviciach nájdete všetko, čo hľadáte. Od zdravotného strediska až po krčmu. Konajú sa tu rôzne kultúrne a športové akcie. Ľudia v Reslaviciach sú veľmi pracovití a ohľaduplní voči iným. Ak je niekto bezradný, všetci sú ihneď ochotní pomôcť mu. Takí sú Reslavičania. Tak, a toto je moja sestra. A takto na dedine pracujeme.